Študentský rozhlas Košice. Šialene dobré rádio. Bolo 16 hodín 40 minút. Počúvate správy študentského rozhlasu Košice. Dnes aj o týchto témach. Nálepkový fetišizmus na Rádio Rally 2016. Budvar vyhlásil mimoriadnu situáciu. Vonku svieti slnko, hoci je zamračené. Pekný deň vám praje Manky a Elky od techniky Fongy. Po fekálnom fantomovi z Bratislavy sa v areáli Jihočeskej univerzity vyskytuje nový druh fetišu – nálepkoví ošahávači. Prejavuje sa náhodným umiestňovaním nálepiek na rôzne časti tela. Atakované sú najmä príslušníčky ženského pohlavia. Obľúbenými terčmi sú oblasť hrudníka, nôh a zadku. Bolo nahlásených viacero sťažností. S narastajúcou hladinou alkoholu v krvi sa však tento fetiš mení na obľúbenú súťaž v zbieraní nálepiek. Zásoby pivovaru Budvar sú nedostačujúce. Ešte pred 2 dňami podnik hlásil 1,5 milióna fliaš určených na okamžitý export. Tento počet sa vďaka pivuchtivým účastníkom Rádio Rally ukázal ako nedostačujúci. Vedenie okamžite vyhlásilo núdzový stav. Situáciu naďalej sledujeme. Počasie. Vonku svieti slnko, hoci je zamračené. Teplota do 10 stupňov Celzia. Upozornenie, vzduchom sa už 4. deň šíri neznámy hustý opar. Dopravný servis. Pozor si dajte pri internátoch Jihočeskej univerzity. Môžu sa tu pohybovať osoby so zníženou koordinačnou schopnosťou. Upozorňujeme aj na odstavený karavan v areáli. Blokuje premávku v oboch jasných smeroch. Zdržanie sa odhaduje na minimálne 20 minút. Záleží na výdrži jednotlivcov. Píte plynulo a bezpečne. Ak viete viac, dajte nám vedieť. Počúvate reláciu Pod prúdom rádia Štúrko z Elky a Manky, tentokrát mimoriadne z Českých Budejovíc. Dnes je 19. marec a tento deň nie je výnimočný len kvôli Rádio Rally, ale chlapi, vy to možno neviete, no dnes je váš deň, dnes je Medzinárodný deň mužov. Oslavujú ho v 60 krajinách, ale u nás o ňom ani nevieme. Inak vedeli ste, že muži umierajú skôr ako ženy, viac trpia stresom či depresiami? Častejšie páchajú samovraždy pre rozvod, odlúčenie od detí a nezamestnanosť. Glanc tomuto sviatku trošku uberá fakt, že na dnešok pripadá aj Svetový deň toaliet. Náhoda? Štúrko. Nie je náhoda, že na Deň mužov oslavuje meniny práve Jozef, keďže je to najrozšírenejšie mužské meno. Neviem, Elda, ty poznáš nejakých Jozefov? Ja poznám len jedného, čo je paradox, a to nášho bývalého člena. Pozdravujem týmto Ďoďa. A ty poznáš nejakého? No, vieš čo, môj ocko je Jozef a ešte aj v Amerike som spoznala jedného takého Josefa, Jožka Černoška. Takže si z Ameriky priniesla bolestivé spomienky? Ale keď si nechceš odniesť z Rádio Rally nejaké bolestivé spomienky, tak prosím ťa, pokračujeme ďalej. Radšej. Meno Jozef má aj množstvo ekvivalentov a v nasledujúcej ankete si vypočujete, že to s ich používaním nie je až také jednoduché. Jozef, Dodo, záleží od toho, že aký mi je blízky. Keď mi je veľmi blízky, tak ho volám aj debilko. Pepo, protože Pepa je taky jako hezky familiární a na druhou stranu znám hodně Josefů, kteří nemají rádi, když se jim říká Pepo. A vieš, aký je slovenský ekvivalent k menu Pepa? Jasně, Pepa a Ježišmarja, jsem ostuda. Nespomenieš si? Já jsem se zasekl někde na podmezí Maďarska a něčeho úplně a to vůbec nesouvisí. Ako voláš Jozefa? Jožo? Koho? Jozefa. Kto je Jozef? Meno. Aha, neviem, Joži? Jožen. Jožinko. Jožulo. Jojo. Jose. My prajeme všetkým Jozefom len to najlepšie a posielame vám nasledujúcu pesničku. Jedu takhle tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z vážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje
jmenuje se Jožin. Jožin s Pážin močálem se blíží. Jožin s Pážin k vesnici se blíží. Jožin s Pážin už si zuby brousí. Jožin s Pážin kouše sa jerdousí. Na Jožina s Pážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Stále počúvate reláciu Pod prúdom šialene dobrého študentského rozhlasu Košice z Manky a Elky a od techniky Máva Fongy. No a ako ste sa tu vy všetci vyspali? Monky, ako si na tom so spánkom na rally? Vieš čo, to je neskutočné niečo. Včera som asi bola najdlhšie vonku, mám taký pocit, do nejakej tretej. A týmto by som sa chcela poďakovať Rádiu Tlis, ktoré nás tam dotiahlo a vydržalo to tam s nami. Ty ako Elda? Ja už tretí deň neviem, čo je spánok, ale zatiaľ fungujem, žijem, takže je to fajn. Nenáhodou spomíname spánok, ktorý je nedostačujúcim artiklom na Radio Rally. Počas písania sme zistili, že je veľmi potrebný pri vymýšľaní scenára a celkovo po pár nociach bez spánku sa ľahko žijete do kože Foresta Gumpa. Kto vie, či aj naši kolegovia boli pri spravodajstve z nasledujúcej ukážky po dlhej noci, alebo len chceli naši redaktori ukázať svoj lingvistický talent. Nasledujú krátke správy našej univerzity. Kurz molekulový modeling a stereoselektivita syntéza biomolekúl sa uskutoční v dňoch 30. októbra. 20. až 30. októbra. Prednášať bude docent inžinier Ladislav Knižko, kandidát vied. Podrobný program a miesto konania nájdete na stránke Prírodovedeckej fakulty. Vážení poslucháči, spravodajský blok si zopakujeme pre veľký úspech. Kurz molekulový modeling a stereoselektívna syntéza biomolekúl. Štúrko. Nuž keď to nejde na prvýkrát, tak ani na druhý, aj takto môže vyzerať vysielanie po prehýrenom večeri. A o tom, že študentský život je divoký aj tu v Českých Budejoviciach, už v ďalšom vstupe. Počúvate šialene dobré rádio Štúrko a hovorili sme tu dnes už o mužoch, o nedostatku spánku a k Rádio Rally patrí aj život na pokojoch a koľajoch. Inak nám sa tu páči, neviem, Elda, ty ako to hodnotíš, čo sa ti tu tak páčilo? Mne sa tu páči úplne všetko, aj tí ľudia sú strašne milí. Napríklad, keď sme šli do Budvaru, tak sa k nám prihovorila v autobuse taká pani a iba sa z nás smiala a hovorila, že ona z nás omládne. A to bolo veľmi milé, pretože sme zistili, že má príbuzných na Slovensku. Mne sa najviac páčila tá návšteva toho Budvaru. Ja ako milovníčka piva som si na tom veľmi ulietávala. Bolo to krásne. A neviem, aj areál tejto univerzity sa mne osobne veľmi páči. Ako hovoria bratia Česi, je veľmi libový. No ale čo ukrývajú tie konkrétne izby na koľajoch? To sme sa opýtali našej Peti. Nachádzame sa v areáli internátov Juhočeskej univerzity pred blokom K3. Práve kráčame po schodoch, zatiaľ je všade ticho, prichádzame na 6. poschodie, ideme skúsiť prvú izbu. Klopeme, dobré ránko. Čo najvzácnejšie ukrýva vaša izba? Překvapení. Fľaša. Fľaša minerálky? Třeba voda, čaj. Na mém pokoji jsou nejznámější knihy, i když jsem přišel před chvílí z party. 5. poschodie, ahoj, vezmeš nás na izbu? Všetky 4? Taká ponuka sa neodmieta. Vchádzame na izbu číslo 18, takže najvzácnejšie sú tieto dva rožky. Je to najväčšia vzácnosť, čo na tejto izbe môžeš nájsť. Počujem, Marko, ako tu sa nedá čo? Žiadne fľašky, nič? Vidím tam vypité. Joj, dieťa moje. Keby si ty vedela, koľko fľašiek sme už my pochovali. Ja viem, ja si to tak nejak trošku pamätám. Predsa sme našli izbu na 5. poschodí? Čo je vo vašej izbe najkrajšie, najvzácnejšie? Asi klid. A malý prostor. Já jsem typický student, který je zavřený na té koleji a může se tu učit. Skúšame šťastie ďalej. Tu navidíme na dverách, že po zaklopaní je u dverí do 3 sekúnd, takže klopeme.
Raz, dva, tri. Dobré ránko. Čo je v tvojej izbe najkrajšie, najvzácnejšie? Asi zrovna ta bakalářka, zrovna, kterou píšu. Ideme do nasledujúcej izby. Vidím tu opäť kopec prázdnych fliaš. Vidíš ještě brusle? Já jsem taky sportovec. Čo je v tvojej izbe najkrajšie? Moje rodiče. A kde sú? V Bělorusku. Poschodie číslo 3. Ahoj, čo je v tvojej izbe najkrajšie? Tatar. Tatar? Pomlázka Velikonoce, tím si šlehá na Velikonoce. Holky. Korbáč. A môžeš nám ho ukázať, aký je veľký? Fíha, tak to je korbačisko. Podle moravských zvyků se na přestupný rok šlehá naopak. To znamená, že kluci jsou naháněni a holky honí. Tak se s tím chystám do školy na profesory. No. Na ďalších dverách vidíme Pokémonov. Uvidíme, akí Pokémoni sa skrývajú za dverami. Žiadny. Ďalšia izba má na dverách varovanie. Pokiaľ nie som sexy, nemám vstupovať. Skúsime zaklopať. Čaká nás predposledné poschodie. Posledné dvere na prvom poschodí nám otvorili. Čo je v tvojej izbe najkrajšie? Asi ta lampička je pěkná, nebo fakt nevím. Ta lampička sa ti fakt páči? Ne, tady není nic pěkného. Čo je v tvojej izbe najkrajšie? Věci z Papuji Nový Gvineji. Artefakty, třeba šípy, čelenka z pštrosa, nebo pozlacená bodlina ježury, co jsem si tady vyrobil. Čo je v tvojej izbe najkrajšie? To budou asi dveře, protože ty slouží k tomu, abychom sem šli, abychom mohli jít ven. Tak my ideme dveřmi von. Posledným respondentom je paní vrátnička. Myslím si, že jako když si ho studenti ten pokoj udržují v pořádku, takže není špatný. Studentský život je veselý život. Ďakujeme pani vrátničke, že aj vďaka nej sme tu mali príjemný pobyt a takto veselo ukončila naše vysielanie. Lúčia sa s vami Fongy, Manky, Elky zo Štúrka Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Chceli by sme sa poďakovať podobne šialenému rádiu K2 za všetko a tešíme sa budúci rok. A končíme veľkolepo zo Champagne Shower. Showers, popping in the club, we light it up. 8 hour, I said champagne showers, champagne showers. Popping in the club, we light it up. 8 hour. Štyrka! Štúrim ti ho aj tam, kam by si ho nechcel. A to som si robila srandu, to teraz nemyslíme vážne, hádam.